Empire Slovak Open 2018, najväčší ženský tenisový turnaj na Slovensku, je opäť tu. Špičkový ženský tenis so slovenskými reprezentantkami Rebekou Šramkovou, Viktóriou Kužmovou a tiež čerstvou víťazkou turnaja WTA v Bogote Annou Karolínou Šmídlovou, ktoré doplnia bývalé tenistky Top 10 rebríčka WTA Zvonariovová, Bušárdová a Petkovičová. Príďte sa pozrieť na svetový tenis do Trnavy v dňoch 12. až 20. mája.